Čo ideš? Táči. Vtáčik je tam. A čo ideme robiť? Ale čo nejdeš? A čo ideme? Čo ideme? Čo ideme robiť, Alex? Tu padneš. Háča, čo robíte? Háčam, a čo ideme teraz cvičiť? Nejdeš cvičiť? Kto ide cvičiť? Kto ide? Dívať? Kto ide cvičiť? Kto ide cvičiť, Ajo? Nejdeme? Čo nejdeme? Čo nejdeme? Cvičiť nejdeme? Prečo? Ejo, ideš cvičiť? Prečo? Kto ide cvičiť? Ajo. Ajo pôjde cvičiť? A kde je Ajo? Tam. Tam je. Ajo. Ajo, ideš cvičiť? Nejdem. Nejdem. Točím. Toč.